Nazdar majstri, dnes by som chcel ukázať takúto jednoduchú pomôcku, prípravok. Nazvali to ručná brúska na brúsne pásy. Ako to vystihuje? Rozmer 75x533, bežný rozmer brúsnych pásov, čo sa používajú na ručné elektrické brúsky pásové. Je to jednoduché, je to celé plastové, akurát len závit, tam je nejaká kovová skrutka, plastová matica. Je tu viacero oblúkov, tuto je celkom taký malý oblúk, tu je veľký oblúk a ešte na tejto strane máme taký menší, takže dá sa to aj pri brúsení nejakého tmelu na karosérii auta využiť. Hlavne ja si myslím, že na tie hrubšie práce prvotné, kde treba ubrať veľké množstvo toho tmelu. Hlavný benefit je v tom, že tam použijeme šmirgel, ktorý má základ pevnú tkaninu. Takže šmirgel, úplne jednoducho sa to vkladá, samozrejme. Žiadna veda, tam treba, dosť dlho to trvá, kým sa to našponuje. Vkladať to podľa tých pôvodných ohybov, jak je to od výrobcu. Vtedy je to najlepšie, lebo predsa len ten šmirgel za tú dobu, pokiaľ ho dostaneme my do rúk, tak už je v tom mieste šťastí ohnutý a bude nám to lepšie sedieť na tejto rovnej ploche. Mne to padlo do oka hlavne kvôli tomu, že pri hrubom obrusovaní dreva dlho to trvá, ako našponovať, nie je tam žiadna pružina, ako je na pasovej brúske alebo nejaká šponovacia kladka, nič alebo páka. Predsa len stojí to 3 €, takže za to nemôžeme čakať nič nejak extra, ale na to, že to stojí 3 €, tak je to účelný, pomocný. Predsa len takto hraný na hrubých hranoloch alebo foršňach, keď potrebujeme len šťastí začistiť, alebo takto rohy. Čo pri použití týchto ručných držiakov na šmirgel, teraz tam nemám šmirgel, lebo som ho roztrhal, akurát o tú hranu. Takže to je koľko razy na nervy, že tých papierových šmirglov koľko musíme meniť a pritom tieto brúsne pásy má skoro každý doma. Čo má pásovú brúsku, to je jasné. Dá sa to takto pekne použiť už aj pre tých napríklad, ktorí radi majú takýto povrch, ktorý je nehoblovaný, akurát len treba hrány mierne doladiť, kde nám moc vyčnievajú nejaké triesky, alebo aj pri stavbe nejakého altánku, kde sa používajú poväčšinou reťazové pily, tak tie vytrhané triesky niečím zabrúsiť, ako super pomocné. Takto pekne hranu zrazím na hrubý povrch a nemusím sa obávať toho, že ten šmirgel. Stále používam použitý šmirgel. Mám tu, kúpil som si ako viacerí majstri, že na drevo používajú radšej šmirgel, ktorý je určený na oceľ, lebo má tvrdšie brusivo, odolnejšie brusivo a dlhšie vydržia. Lebo na bežné pásy, na brúsenie dreva mnoho výrobcov nepoužíva až také moc tvrdé to brusivo, tak oni sa potom častejšie opotrebujú. Ale pri tomto ručnom brúsení ako super. Tieto oblúky pre nejaké špecialitky
To sa dá krásne využiť. Jednoduché, lacné a tí, čo majú tieto brusné pásy, tak je to celkom dobre vymyslené. Ako maximálne jednoduché, no. Už keď tam dostaneme ten šmirgel, tak je to super robota. A je to dosť veľké, dosť dlhé. Dá sa s tým dosť veľká plocha, keď potrebujeme len takto rýchlo začistiť jedným, dvoma pohybmi, tak to chválim. Takže účelná pomôcka, je to celé plastové, ale na toto brúsenie nie je tam použitá žiadna guma, ako na týchto, čo je dobré, že ten šmirgel sa nebude toľko opotrebovať. Keď potrebujeme trošku niekde zabrúsiť ránu alebo takto bok rezu, super. Po ergonomickej stránke nie je to nejak extrémne, ale za tie peniaze, čo by sme čakali, samozrejme, a využijeme pevné šmirgle. Takže odstránime častú výmenu tých papierových šmirglov. Tie sa s týmto vojdeme. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Nakoniec priložím samozrejme nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.